Dobre, počujeme sa do štúdia, počujeme sa, takže môžeme ísť. Je 4. februára, troška viacej primrzlo, nie sme zavretí, ale včera sme ešte hrali. Želám vám pekný deň. Chcem vám poďakovať za prejavenú priazeň v minulom roku, ktorý považujem za veľmi úspešný, i keď koniec roka a začiatok tohoto bol pretkaný trošku smutnými udalosťami, ale o tom neskôr. Chcem vám zaželať v tomto roku hlavne pevné zdravie, aby sme sa čo najviac častejšie videli tu na ihrisku, ale aj v súkromí alebo na spoločne trávených iných chvíľach. V prvom rade vám ďakujem za úhradu členského. Verte, že všetky peniaze idú do rozvoja ihriska. Rozvoj ihriska bude aj to, že budeme samoobslužné ihrisko, takže z pohodlia domova alebo práce si zaplatíte fíčko a sem prídete už len si zahrať a všetko bude úplne pod kontrolou, je to z toho dôvodu, aby ste šetrili si aj svoj osobný čas, aby ste mohli tráviť čas tu na vonku. Nové členské pravidlá, seniori na 60 rokov. Už žiadne, že spolu tam niekto musí byť, že to musí 5 rokov. Koniec, game over. Všetkým všetko rovnako. Je to na internete tej svojej cene. Ale aj tí ostatní členovia klubu majú jednu novinku. Sú to takéto poukážky na hry 9 a 18 jamiek, ktoré si môžete ako členovia za veľmi, veľmi výhodných podmienok zakúpiť a môžete tieto poukážky buď darovať, alebo ich môžete niekomu za výhodnú cenu, ktorá je výhodnejšia ako priamo, keď to kupujú, predať. Je to istá forma cashbacku, čím si môžete zvýhodniť cenu členstva v našom klube. Od mája budú dva varianty ihriska. Minulý rok ste si všimli, že na 4. 5. prebiehali nejaké terénne úpravy. Budú dve ihriska. To klasické, ktoré máme, je zelený variant a potom bude trošku kratšie, ale nie jednoduchšie, bude žltý variant. Na tom žltom variante sa aj zmení poradie jamiek, takže uvidíme. Verím, že do konca mája počasie, tráva, všetko vyrastie a bude to v poriadku. Ihrisko už je prakticky prenavované, pripravené na prevádzku. Takisto sa trošku rozšíria tréningové podmienky, postupné informácie na www.golfnitra.sk. Zájazd do Turecka v tomto roku bude od 29.11. do 6.12. Po skúsenosti z minulých rokov, tak už teraz je 24 miest. Už sú kúpené. Tea time, všetko je zarezervované, pripravené. Tea time najlepšie od 8.30, aby sme po hre sa ešte stihli vykúpať, vysavnovať a stretnúť sa na príjemnej večeri. Miest je 24, informácie bližšie o prihlasovaní, kedy, ako kde, budú postupne zverejňované, počítam, že v máji alebo v júni. Takisto platí aj cenník na rok 2025 ako nový, kde sa zohľadnili takisto nejaký náraz nákladov, ale sú tam skupinové zľavy pre členov alebo sprevádzajúcich, zľavy pre prohráčov a mnoho iných vecí. Napríklad zľava je tam pre ubytovaných rôznych ubytovacích zariadeniach v okolí. Takže tí, ktorí nie ste členmi klubu, ste pozvaní na dovolenku tu na v okolí Nitry a zároveň máte hru za veľmi výhodné ceny. Detská golfová úschovňa. Ďalšou novinkou je detská golfová úschovňa. Som skoro povedal, že ústredňa. To by tak bolo. To mi pripomína jedného pána v televízii. Ale to je iné. Tá úschovňa, viete o čom? Jednoducho veľakrát si chcete ísť zahrať golf a dieťa máte doma a vidíte pekné počasie, tak ho k nám pekne prineste. My sa o vaše dieťa postaráme z hľadiska športu a golfu. Vy si v kľude zahráte, ak nie ste člen klubu a idete si zahrať, tak za veľmi výhodných podmienok a medzi týmto dieťa budeme učiť golf, golfovú techniku, nejaké športové návyky a potom na jeseň sa dohodneme na niečom. Ale to bude prekvapenie, že na čom sa dohodneme. Turnaje budú tak, ako minulý rok. Pohár prezidenta, pohár ihriska, majstrovstva klubu a tak ďalej, ale žiaľ, sme sa rozhodli, že vzhľadom na tých golfistov, ktorí už sú v golfovom nebičku ako Peťo Sosoraškovič, Ondrík, Andrejka Horňákovi, tak sme sa rozhodli, že urobíme memoriálny turnaj. A iste aj vy, tak ako ja,
máte svojich golfových známych, ktorí nie sú medzi nami a takto by sme si aspoň spomenuli na nich a uctili si ich pamiatku. Ten turnaj, aký bude formát, uvidíme. Ale myslím si, že jednopalicový, zábavný by bola asi taká vhodná forma. Takže toľko k turnajom. Specialitkou bude tzv. Losovačka 2025, kde už máte na internete informácie. Budú to handicapové nedele za veľmi výhodných cenových podmienok pre nečlenov klubu a na záver budú členovia klubu, ale aj tí ostatní losovaní. Všetci účastníci za celý rok sa vylosujú a tie podmienky nájdete takisto, ako som povedal, na internetovej stránke. Servis golfových palíc, to, že niečo dolámete, odtrhnete, vymeniť grip a proste, že to odletelo, všetko to pokračuje. Takže servis golfových palíc takisto pokračuje. Samostatným prvkom sú golfové tréningy. Na internete je tam aj zoznam trénerov, ktorých, ak poznáte, majú dvere otvorené u nás a môžu prísť trénovať. Ja budem mať spustený rezervačný systém. Uvidíme, ktorý deň bude taký prioritný pre mňa ako tréningový, ale očakávam, že asi piatok, takže uvidíme. A tak ako som možno zabudol povedať, tá detská golfová oschovňa by mala fungovať pravidelne asi tak štvrtky, možno s pár výnimkami, pretože nie vždy sa dá, nie vždy je to počasie, tak tie tréningové dni by boli zrejme piatky, po prípade individuálne dohody a takisto individuálne dohody budú aj pri tréningoch, ktoré budú na špeciálny rozvoj. Tým plynule chcem prejsť ku golfovým seminárom, ktoré budú 3 na začiatku roka, aby sme si pospomínali na techniku, na všetko, čo sme pozabudali počas zimy, ale budú aj tematické semináre, ktoré budú pre skupiny a určené špeciálne len na nejaký druh techniky. Poprosím vás, sledujte golfnitra.sk a tam všetko postupne v infobloku bude doplňanie. Už teraz je tam dosť informácií na to, aby ste sa pozreli na naše ihrisko, aby ste nás navštívili. Takže teším sa na stretnutie s vami a želám vám ešte raz všetko dobré v roku 2025. No výborne. A za sebou a teraz, čo som nasľuboval, ideme robiť. Čaute.